Tatérka Ivana Beláková sa za veľkou mlákov presadila ako uznávaná umelkyňa. Jej tvorbu ocenilo aj slávne múzeum súčasného umenia v Ríme. No a spoločne s partnerkou Veronikou vydávajú knihy a pracuje na spoločné rôzne projekty, ale teraz nám viac o tom porozprávať. Osobne, Ivana. Dobré ráno. Dobré ráno. Ty už spôsobíš duše na Slovensku. My sme sa už dávnejšie v raných novinách stretli, aj v LA sme sa stretli a veľmi sledujem tvoj život, ako, ako pôsobia na Slovensku. Moja taká prvá otázka je, že kde ty už viac pôsobuješ? Či to je tu na Slovensku, alebo stále, že letíš do LA a robíš tvoje kerky, tetuješ tam, máš tam svoje štúdio? Stále to je aj v LA, aj na Slovensku, pretože pred nedávno sme sa presťahovali do West Hollywoodu. Myslela som, že tam bude viacej príležitosti a tak ďalej, takže stále pendlo medzi Slovenskom a momentálne West Hollywoodom. Ty si mala aj zaujímavú cestu. Um, tie výzvy si mala množstvo. Máš nejaké príbehy osobne, čo by si povedala, že to ťa viedlo k úspechu, ktorú teraz aj máš? Ja si myslím, že najdôležitejšie pre úspechu, základ úspechu je robiť to, čo človeka baví. Tak vtedy potom, keď sú aj rôzne výzvy, ktoré mi prišli do života, samozrejme, keď som začínala tetovať, tak nemala som toľko informácií dostupných, ako je teraz. Tak isto, ja som odišla v mladom veku zo Slovenska a nerozprávala som po anglicky. Tak mala som samozrejme, že rôzne výzvy, ale pretože každý deň som robila to, čo ma baví, stávala som s tým, že mám vášem pre niečo, čo ma neskutočne naplňa, tak mi to prišlo oveľa jednoduchšie. Čo bola taká víza v rámci e, tetovania? Ty si práve to aj povedala, že bola nejaká výzva, ako, ako to začínalo u teba. No skôr to bolo to, že nemala som sa od koho tak učiť. Okay. Teraz keď to porovnám tú mladšiu generáciu, tak máme dostupný zdroj informácií na internete, sú rôzne semináre, dajú sa online kúpiť semináre alebo osobne sa dá. Že je to proste úplne inak teraz. Ja si myslím, že je to oveľa jednoduchšie, že ktokoľvek, to chce začať tetovať, tak môže začať bez toho, aby mal nejakú že, fakt, že takú tvrdú alebo dlhú cestu k tomu, aby sa už konečne naučil niečo robiť. A potom, tebe to nejak... Potom sa mm -hmm. také veci stali napríklad v Ríme, ťa uznali za čo, súčasné umenie a tak ďalej. To potom s tebou čo urobí? Uro, tak, tak to aj, bola fakt dlhá cesta, pretože ja som cestovala okolo celého sveta, kde som sa učila rôzne štýly tetovania. A vlastne asi po 15 rokoch každodennej práce aj bližšie k tomu, k tomu cieľu, ktorý som chcela mať, a to bolo, že aby som bola uznávaná celosvetová umelkynia. Ja som chcela, aby ma každý poznal. A mi sa nejako vyvinul taký originálny štýl. A práve v roku 2018 sa zišli umelci z teda umeleckí kritici z celého sveta a hľadali vtedy niekoho, že prečo vlastne neuznávame tetovanie ako súčasné vytvarné umenie. Tak vtedy im padli do cesty mojej práce a keď sa na to tak pozreli, tak splňalo to všetky tie ich kritériá, ktoré tedy hľadali. Ako by si to popísala, ten štýl? Ja by som to popísala, že je to zmes rôznych štýlov. Ja to volám Funky Color, je to môj vlastný názov, ale je to vlastne kombinácia street art, kombinácia cartoon, trošku realizmu, troška by som povedala hm, ilustrácií, troška grafického dizajnu. Ja to všetko dávam dokopy, ale všetko je v perfektnej harmonii. To je, a to, je to, čo vytvára ten môj originálny štýl. Ty sa mnohých tetovala, mnoze známe osobnosti, mnoze príbehy ja máš, ale aký ten príbeh je prečo taký najviac? Ja si myslím, že najviac taký špeciálny spomeniem je určite Chris Brown, pretože to je jeden z mojich najobľúbenejších umelcov na svete a sledovala som ho veľa rokov. Tak jedenkrát mi napísal na Instagram a požiadal ma o sedenie. Chcela by som mu niečo vytvoriť, niečo špeciálne, čo má pre neho význam. A vtedy sa mu práve narodí jeho syn Aeko, tak ja som mu spravila, pretože poznám Krista, oh, on je umelec sám, sme spravili spolu kolaboráciu mm -hmm. umelecku. tak ja som mu vymyslela, že mu spravím portrét jeho syna Aeka v takom kovom štýle, v takom modernom. A dala som mu to na ruku, tak teraz si predstavte, že najznámejšia ruka na svete, keď drží mikrofón, tak presne je to moje tetovanie. Si ty tam. To je krásne. Vidíme aj rôzne osobnosti, práve sa videli fotky, ale Dave Bautista je aktuálne na Slovensku. <laughs> uh, filmu je Afterburn. Chcem Dave sa spýtať, ak si sa k nemu dostal a, a aký príbeh? Už si ho predtým nejako poznala, alebo teraz si mu zavolala, alebo aké to bolo? S Daveom sa poznáme už niekoľko rokov. My sme sa spoznali vlastne cez Instagram, ale je to vlastne kvôli tomu, že oba zdieľame lásku k tetovaniu. Dave má takisto tetovacie Všade, štúdio hej, na Floride, kde ma pozval, takže pôjdem tam tetovať teraz za pár mesiacov, na čo sa veľmi teším. A už má tvoju kerku niekde? To sa musíš opýtať jeho. <laughs> Ty už rôzne veci robíš, píšeš knihy, také veci. Čo sa ti najviac páči? Je to robiť kerky alebo už viac to pozitívne myslenie dať do tých ľudí, čo stretávaš aj okolo seba, aj tieto knihy, čo to aj, aj píšeš? Pre mňa umenie prichádza v každej forme tak či tetujem, či píšem knihy, či robím ilustrácie alebo rôzne iné veci, alebo vytváram produkty. Všetko mi to príde ako s umením, ale momentálne posledné také tri roky, čo ma najviac naplňa, tak je to práve práca s ľuďmi, pretože ono to vzniklo z tetovania, že ja tetujem, tetujem a Ľudia mi vždy ďakovali za terapiu, že ďakujem za terapiu a proste všetky tie veci, ktoré so mnou zdieľali a tak ďalej. Ja som zistila, že mňa to začína naplňať viacej ako tetovanie, keď pomáham niekomu. Okay. Pretože všetky tie veci, o ktorých sa rozprávame, idú z môjho vlastného života, na čom som sa ja poučila. No a potom som začala sa viac venovať zákonu príťažlivosti, že vlastne ako si ľudia môžu pritiahnuť do života pozitívne veci alebo rôzne skúsenosti, rôzne príležitosti, ktoré chcú. A ja to sama praktizujem posledných asi 20 rokov. Robila som to vždy, odkedy som bola malá, uh -huh. ale nevedela som o tom vedome. A potom som začala tak viac študovať, takže toto je niečo, čomu sa posledné 3 roky venujem online a takisto aj osobne, že vlastne robím coaching pre ľudí, ohľadom zákonu príťažlivosti. Aby vyšli aj teraz knihy, o chvíľku sa pridá Aha. aj tvoja pánka Veronika, budeme riešiť veľmi krásne motivačné knihy pre deti, tak nikde nechoďte na dnešným môjim hostom je Ivana Belakova. Voh, krásne ženy, Ivana Belakova, aj Veronika, dobré ráno, good morning. Dobré ráno. Budeme sa rozprávať o novej knihe, manifestácia pre deti. Je to dôležité pozitívne myslieť, čo mám k tomu dodať. Tak. No, už ich vidíte známa, tá taká Ivana Beláková s partnerkou Veronikou prichádzajú z novinkou, a nie jednou, ale dokonca hneď tromi ide o knihy, v ktorých predstavia svoje umenie. Ešte raz dobré ráno, Ivana. Dobre. Good morning. Dobré ráno. Veronika. Tak, čo vás inšpirovalo, aby ste tieto knihy takto vytvorili? Veronička, what inspired you to create this beautiful box? I had a very rough story up, so... Mám jedno, veľmi mám zaujímavý príbeh. So I to ja som chcel niečo mať, čo ja som e, ako dieťa, som chcela tiež takéto knihy mať, tak preto som ich urobila. E, tvorby knihy, ako dlho to trvalo, aké výzvy ste mali vôbec takéto knihy dať dokopy? Verím, keď to trvalo napísať dva mesiace, ale trvalo nám to skoro rok, pokým sme to dali dokopy, pretože ja som musela ilustrovať tie knihy, dať ich dokopy a museli sme hlavne nájsť aj nejaký, nejakú dobrú spoločnosť ktorá ich vytlačí do takého formátu, akého chceme. Čiže ilustrácie si ty robila, um, sú to ilustrácie, čo ľudia majú aj vytetované na čele, alebo je to úplne niečo nové? Všetky ilustrácie, ktoré pochádzajú v týchto knihách, sú z mojich reálnych tetovaní. OK. Um, ako, how was it to create this book? Because uh, pre dospelého človeka, for an adult, it's easy to talk about um, you know, to be Pre dospelého je to jednoduché povedať, ako pozitívne myslieť. How is it with kids? Ako je to s deťmi? Ja osobne nemám deti, ale je podľa mňa jednoduše, keď si mladý, už takéto techniky naučiť, že potom, keď si starší, že už to vieš prispôsobiť do osobného života, tak aké typy máte v tejto knihe pre deti? Čo oni môžu robiť, keď ráno stanú a ako majú pozitívne Mysleč. Tým, že ja učím teraz posledné roky, roky ten zákon príťažlivosti, a to volám, že manifestácia, tak prvá kniha vlastne, ktorú sme spravili, je Manifestácia pre deti. A je to zjednodušený spôsob, ako si deti môžu vďaka svojim myšlienkám pritiahnuť veci do života, ktoré chcú. Ďalej na to nasledovala vizualizácia a meditácia, pretože ja si myslím, že všetky tieto tri veci sú spojené na to, aby nám fungoval ten zákon príťažlivosti. Takže je to spravené úplne jednoduchým spôsobom. Čo deti môžu robiť, alebo skôr rodičia, čo ich môžu naučiť, je to, že im dajú takéto pozitívne kľúče do života, odkedy sú malé. Takže oni už vyrastajú s úplne iným mindsetom, ako sme mm. napríklad vyrastali my. Takže tie knížky sú nielenže robené s láskou, ale hlavne so zámerom, pretože ja keď si spomeniem na svoje detstvo, alebo takisto aj Veronika, ktorá mala veľmi ťažké detstvo, tak by sme si prijali, aby niečo takéto nám prišlo do života. What kind of reactions do you get already from people and kids? Aké reakcie už dostávaš od dospelých a od detí? It's been very positive, Bout very positive. positive. People Pozitivně. love it. They're, it's uh, Ivana's art. How huh? can you not L like it? Ljudi, kamiliju Ivana i umenja. Um, is there a specific one you remember? Uh, je tam nja ki specifički, čo, čo sa pametaj, je nja ki roditelj a činijo če poveda, je maybe a parent came and said something to you? We get a tons of messages online and on Instagram, social media, tons of messages and emails thanking us. Ja poznamená, že to je najúspešnejší projekt, aký som kedy robila osobne, ale. teraz si predstav tú kombináciu, že ja s Veronikou. To sa ak stalo? To bolo niečo, keď ste sa stretli, ste si povedali, ideme teraz robiť. Nie, ono on sa stalo tak postupne, lebo už Veronika vlastne už mala tak na mysli asi posledné dva roky, tak potom sa rozhodla, že ona to napíše. Ja samozrejme to celé zilustrujem, ale ono to vlastne, ono, je to aj taká reflexia nášho života, čo teraz posledných, vlastne posledné roky robíme. Stretávate sa aj potom vy osobne aj s nejakým hate okolo seba, že je to niečo, čo chcete aj transformovať tento hate na niečo pozitívne. Tak ja poznamenám, že toho hejtu samozrejme je aj keď je toho oveľa menej ako tých pozitívnych reakcií. Ale ja spomeniem len nejaké, že ľudia nevedia pochopiť, ako my môžeme spraviť knižky pre deti, keď ich sami nemáme. Takže toto je prvá vec, ktorú tak vypichávajú. Alebo rozprávajú, že ako takéto nesmysly môžeme tárať deťom a že dúfam, že to nikto nekúpi a tak ďalej. Ale poznamenám, že my tieto knihy, keď sme spravili prvú várku, tak my sme boli za necelé dva dní vypredané. Takže teraz čakáme na tú druhú várku. Tak by bol to obrovský úspech. Okay. Um, try the najveci odkaz what's like a big the biggest message for kids uh, for this book, try taki odkaz tejto knihy pre deti. Co si by priala which you wish the, the message the, yes. the children receive. Uh, what I wish for the kids is that there's going to be a lot of life lessons and a lot of mixed reactions with budeme nosa živo na odkazivom with uh, uh, good, good positive things and negativity. Veci, veci. But if you teach yourself the right tools, it's Ak, up to you how you react. i mm -hmm. si you wanted to say something on Ivana, something about the reactions? The the reactions is something along the lines of what I just said. Now we get a lot of hate as being public people. No? Niekedy? Máme teraz aj možnosti aj s týmito knihami, ako reagovať s tým a ukázať tú správnu cestu a zmierniť ľudí. To je dôležité. Ja vám veľmi ďakujem. Ja už bohužiaľ musím končiť. Je to téma, čo sa môže rozvíjať v rôznych smeroch, ale máte teraz jeden smer pre deti, ako pozitívne myslieť. Ja vám veľmi ďakujem, Ivana a Veronika. Ďakujem veľmi pekne, milí. Dovidenia.